Dobrý deň, ja sa volám Marcela Fuknová, som redaktorkou jojzdravie.sk a toto je podcast o telesnom a duševnom zdraví. Niektorí ľudia ich užívajú preto, aby necítili úzkosť. Niektorí ich užívajú preto, aby cítili toho menej, alebo aby necítili nič. Dnes sa budeme rozprávať o liekoch na upokojenie, ktoré niektorí ľudia naozaj užívajú ako cukríky, napriek tomu, že skutočne nie sú liekom na všetko. A ja u nás vítam pána doktora Ivana Andrého, ktorý je psychiatrom v nemocnici Svätého Michala v Bratislave. Dobrý deň, pán doktor. Veľmi pekne vám ďakujeme, že ste si ku nám našli cestu aj takto pred Vianocami, lebo teraz to asi u vás musí byť v ambulancii náročné. Je to tak, že ľudia chodia častejšie a viac pred Vianocami? Tak nedá sa to presne ohraničiť, ale máme veľa pacientov, to je pravda. Pribúdajú a aj tá posledná doba, čo je teda tie posledné 2-3 roky, sa v tomto zmysle, by som povedal, že naozaj prejavujú tá doba toho covidu a tá ťažká taká situácia spoločenská, aj ľudské také napätie a spoločnosti, aj problémy ľudí všeobecné, aj u takých ľudí, čo doteraz nemali ťažkosti, tak tí sa objavujú v ambulancii. A dá sa povedať, že snažia sa ľudia riešiť tieto problémy naozaj týmito liekmi na upokojenie, možno no, aj tak sami? Skúsme si možno povedať, že čo to tie lieky na upokojenie sú? Aké lieky do toho spadajú? Tak ospravedlňujem sa, lebo za ten kašel, ale dúfam, že to prejde. A začal by som tak veľmi zoširoka, že človek teda prirodzene teda v svojom živote sa stretáva s prekážkami a musí sa vyrovnávať s každodennými problémami a každý človek má inú, by som povedal, odolnosť, štruktúru a niekto je krehkejší, niekto je odolnejší typ. A spravidla ľudia hľadajú prostriedky, ako relaxovať, ako sa ukludniť. A v tejto dobe to nie je, v tejto uponáhlanej dobe to nie je jednoduché. Tak mnohí ľudia nájdú nejaké uspokojenie, povedzme, v športovom vyžití, alebo sú schopní sa vyrovnať, aj majú takú štruktúru, teda osobnosť, aj vôbec povahy, aj nervovú štruktúru, že prekonajú tie ťažkosti. No ale mnohí ľudia, ich hranice alebo ich odolnosť nie je taká. Čiže sú takí krehkejší. Sú krehkejší. Či sú to už ženy, alebo muži, alebo mladší, starí ľudia, to je jedno. Tam nie je nejaký veľký rozdiel. A tou najprirodzenejšou tým anxiolitikom všeobecným dlhé roky je, žiaľ, a stále je, alkohol. Ľudia sa začínajú často samoliečiť. A čo je to prvé, ktoré príde na ranu, je alkohol a tie alebo ten je najdostupnejší, toho žiadny lekár nemusí predpísať. A je tam ten ukludňujúci účinok bezprostredný, ktorý vďaka čomu alkohol je aj taký obľúbený. No len vieme dobre, čo alkohol je. Alkohol je psychoaktívna látka. To je, isté patrí do kultúry človeka aj nášho národa, ale je to naozaj na príležitostné použitie, nie je to používatina, ktorá by sa nejak dlhodobo mala teda uplatňovať. Lebo sú naozaj ľudia, čo prídu večer domov a chcú sa uvoľniť alebo relaxovať naozaj tým, že si nalejú to víno a proste zakončia ten deň skutočne tým alkoholom. No prirodzeným anxiolitikom, teda nejakým sedatívom, je alkohol v našej kultúre. Ľudia siahali po alkohole už v minulosti a siahajú aj dnes. Môže to byť tiež pod kontrolou, že to majú. A
nie je tvrdý alkohol a malé množstva a dokážu takto relaxovať, nejakým spôsobom oddychnúť si. Dosť veľa ľudí takto funguje, bez toho, že by to malo negatívny vplyv na ich život, aj pracovný, aj rodinný. Samozrejme, aj tento spôsob v sebe skrýva isté riziká. Nemožno povedať, alebo nemožno to doporučiť, že takto riešte ľudia svoj problém, že si vypíte. To nemusíme hovoriť, lebo ľudia to robia sami. Oni to robia sami, áno. A nemusí to znamenať nič negatívne, ale ako som povedal, isté rizika to v sebe má. Najmä, že povedzme, keď to vidia mladí ľudia, keď sa tá dávka alkoholu zvyšuje, keď sa to pitie stáva frekventným, tak môže to byť problém. No, to je ten prirodzený spôsob, ako ľudia riešia to aj zdravými prostriedkami, športom, turistikou alebo inými takýmito spôsobmi, ako relaxovať, oddychnúť si. No, táto doba je ale, ako vieme, veľmi uponáhlaná. Ľudia nemajú čas ani nejak zamýšľať, že ako oddychovať, a je nervózna, napätá. A z toho vyplýva, že tam je veľmi krátka cesta k tomu, že ľudia si to chcú nejakým spôsobom uľahčiť tým, že začnú brať nejaké lieky. Tak čo je pomerne, by som povedal, ešte priateľný spôsob, a často sa aj pacienti na to pýtajú, a to je, lebo je veľká ponuka voľnopredajných liekov, typu takých rôznych výživových doplnkov, rastlinného pôvodu, ktoré majú sedatívny účinok, alebo pomáhajú spánku, alebo pomáhajú pri... Niektorí ľudia skúšajú časť ľubovníka, napríklad, ktorý je veľa prípravkov, je aj v reklamách, v televízii sa to objavuje, aj v lekárňach je veľká ponuka týchto liekov, prípravkov, teda lepšie povedané, výživových doplnkov. Sú to pomerne drahé lieky, ktoré, alebo teda látky, alebo prípravky, ktoré majú význam. Keď sa ma to niekto opýta, tak nemôžem povedať, keď je to kvalitný výrobok rastlinného pôvodu, že to je zlé. Ale jednu vec, ale musí ľudí na to upozorniť, že tieto prípravky sú pre zdravých ľudí. Skúšajú to aj ľudia, ktoré už majú vážnejšie problémy. Čiže možno pre ľudí, ktorým sa niečo prihodilo, niečo ich rozrušilo, ale za normálnych okolností. Kde už tie ťažkosti trvajú istú dobu. Uh-huh. Že sa prestanú spávať napríklad, a už ten ich stav nadobudne charakter aj takej ľahšej psychickej poruchy prechodnej, kde už nemôžno očakávať, že tieto rastlinné preparáty prinesú nejaký veľký alebo definitívne tie problémy vyriešia. V dnešná doba je taká, že nemôžno očakávať, aj keď sa nad tým zamyslíme, že tie problémy, ktoré na nás tlačia, že odoznejú. By bolo veľmi naivné si predstavovať, že ako, že sa to zmení. Ako keď niekedy sa stretávame s takými radami rôznych takzvaných odborníkov, alebo nechcem nikoho teda nejakým spôsobom posudzovať, ale to s tým som sa stretával, že vyhýbajte sa stresu napríklad. To vystresuje človeka asi najviac, takáto rada. Taká rada, že vyhýbajte sa stresu. Alebo nájdite si zamestnanie, kde nie sú stresy. Alebo dokonca som sa stretol s takým doporučením profesionálnych úradníkov, ktorí napísali, že pre vás by bola vhodná manažerská funkcia, ktorá nemá, nie sú stresy. Tak to by som sa veľmi rád spýtal toho úradníka, že keby mi to ukázal, manažerské zamestnanie. Ale sú to aj rodinné problémy. Sú to teda... No to prináša sám život. Netvrdím len, že to sú spoločenské, alebo teda, čo bola tá epidémia veľká, teraz tá vojna, tie ekonomické, spoločenské problémy, ktoré tlačia na ľudí. Ale sú to aj veci, ktoré súvisia s rodinou, s výchovou detí a
Možno s nedostatkom peňazí, rôznymi sociálnymi ťažkosťami, ale to je, nemyslím tým celospoločenským, ale rodinnými. Ale také, že, ktoré prináša život. Ale ľudia, lebo ľudia, viete, si pobrali pôžičky, tak potrebovali si kúpiť byt alebo niečo si sa zariadovať. A teraz si predstavme, že existuje veľa ľudí, ktorí strácajú zamestnanie napríklad. A teraz je veľký problém, ako vôbec nejak, aby to nejakým spôsobom zvládli. To prináša to napätie do rodiny, do vzťahu. No a logicky z tohto vyplýva istá potreba nejak to riešiť. Ale ten spôsob života dnes je tak, by som povedal, zrýchlený, že to ťažko si nejak predstaviť ako kedysi, že ako sa hovoril, že únik do prírody, že teraz si my odýchneme a teraz sa ten život ako keby spomalí a my si odýchneme. To dneska je dosť ťažko predstaviteľné. Ľudia naozaj ani nemajú čas. Nemajú ani, do tej nevedia, prírody. Sú jedinci, s tým sa stretávame, aj naše, aj na Slovensku. Sú jedinci, aj rodiny s aj vysokoškolským vzdelaním, ktorí uniknú a rozhodnú sa žiť niekde v prírode. Nejakým alternatívnym spôsobom života. Existuje to. Áno. A aj povedia, že majú dobrú skúsenosť. Iste, ale nie je to pre každého. A nie každý je toho schopný. A to by ani, neviem, ako by to vyzeralo, keby teraz každý šiel do prírody. To by potom zase utekali opačným smerom. Čiže nie je tam východisko také jednoduché. A človek hľadá nejaký spôsob. No a jedných tých možností, keď nechce teda nejak, alebo odmieta alkohol, alebo nejak, čo je teda časté tiež, tak potom navštívi lekára. Neznamená, že alebo teda, neznamená, že rovno psychiatra. Rovno psychiatra, ale to je praktického lekára. Alebo je to i lekár iného, neurológ, alebo je to lekár iného špecializácie. Ale často teda je to praktický lekár, ktorý samozrejme predpíše tomu pacientovi nejaký liek na ukludnenie. V dnešnej dobe, čo sú to tieto lieky? Sú to známe anxiolytika, ktoré poznajú všetci pod názvami Lexavrin, Xanax, benzodiazepiny. Teda, nechcem, aby sme konkrétne poškodzovali, lebo sú to lieky užitočné, samozrejme. Možno, že by som sa práve to chcela opýtať, že kedy majú tieto lieky význam? Kedy je to také, že lebo napríklad podľa mňa môžu veľmi pomôcť človeku, dajme tomu, ktorému sa stane nejaká tragédia. Áno. Hej, že prekonať napríklad tie prvé dni akutný, náročné. Akutná psychotrauma, samozrejme sa to dáva, keď jedná sa o nejaké náhle úmrtia v rodine, nejaké nešťastia alebo iné nejaké náhle udalosti alebo záťaže náhle akutné, tak tieto lieky my nemôžeme teda, by bolo nesprávne povedať, že tieto lieky sú škodlivé a bars by neboli. Oni majú svoj význam. Rovnako to možno môže pomôcť ľuďom, dajme tomu, ktorí potrebujú antidepresíva a kým tie lieky zaberú. No potom sú samozrejme to uplatnenie týchto liekov je široké, ale tak ako je to aj inde v živote, ako povieme ľudovo, že všetkého veľa škodí. Tak aj, a to sa týka, by som povedal, mnohých životných oblastí. Aj veľa športu možno škodí, aj veľa, neviem, si už domyslíte, čo škodí. Čiže v živote už je tá istá zákonitosť existuje, že my máme k dispozícii veľa dobrých vecí, ktoré nám v živote pomáhajú, ale musíme tú správnu mieru použiť a využívať v živote. No a samozrejme už závisí od toho človeka samotného, aký to je typ človeka, aká je jeho osobnosť, aké má vlastnosti. My sme to spomínali pred vysielaním, také tie babičky, čo kedysi chodili naozaj so svojou tabletkou v kabelke, každý deň si dali jednu, nezvyšovali tú dávku, ale fungovali, myslím, že vtedy to bol dinil na takýchto liekoch. Ich zdravotný stav sa nezhoršoval a si myslím, že ani
aj tá, ten liek proti bolesti, ani možno, že nemal veľkú účinnosť samotne analgetickú, ale bolo skôr takým, takou psychologickou pomôckou, možno podporou. Ale mohol mať aj takýto, teda ten priamo ten protibolestivý účinok, ale čo sa týka tohto, je veľa príkladov. Často to ľudia užívajú napríklad vtedy, keď nemôžu zaspať. Že si povedia, že ja nemôžem zaspať, dám si ten liek, proste čo mám na upokojenie, možno zaspím, oťapím ma to a bude pokoj. Áno. Toto asi nie je riešenie. No, nie je to riešenie, ale môže sa vyskytnúť. A keď to niekto skúša takto robiť, nemôžeme nejak mu to zázlievať. Že ten človek skúša... Skúša si pomôcť. Skúša si pomôcť. Tak bolo by nesprávne si myslieť, že teraz človek hneď bude bežať za psychológom alebo čo. Tak snaží sa nejakými svojimi aj poznatkami, skúsenosťami to nejak riešiť. Pokiaľ tie ťažkosti nie sú až také hlboké alebo také zakorenené dlhodobo, tak môže aj takýmito samoliečiteľskými postupmi, že nájde. Každá rodina má svoju lekárničku. Nemusia to byť zdravotníci, ale majú ľudia takú škatulu, kde sú lieky základné, ktoré potrebuje rodina. A väčšinou sa tam aj vyskytne nejaké anxiolitikum, alebo aj liek na spanie. Isto pri malom množstve, ale je to tam. A myslím, že to aj má tam byť. Isté to má byť chránené pre deťmi, ale má to tam byť. No a ten dospelý človek z tej rodiny siahne k tomu lieku. A keď tie jeho ťažkosti nie sú až také, by som povedal, hlboké, dlhodobo sa vyvíjajúce, môže si pomôcť a nemusí to zle dopadnúť. Závisí od toho, že aký ten človek je, aké sú jeho vlastnosti. Sú ľudia odolní, alebo ľudia, ktorí naozaj sa ocitnú v prechodnej takejto situácii. Sú, povedzme, aj telesné ochorenia, chrípky. Si pamätáme na to covidové obdobie, ľudia, ktorí prekonali covid, tak boli potom takí chulostivejší, aj citlivejší a dosť dlho porovnanie s obyčajnou chrípkou, dlho sa z toho dostávali. Jednak aj fyzicky, ale boli aj psychicky zraniteľnejší. A tedy, keď povedzme, rozumný človek sa takto si pomohol nejakými liekmi, podľa príbalového letáčika, že to aj užil tie lieky, tak v podstate nemôžeme povedať, že konal nejak nesprávne. No ale v prípade, že tieto ťažkosti alebo tá situácia je taká predsa len, by som povedal, vážnejšia, trvá dlho, je to problém taký dlhodobo zakorenený. Že tam už ide v podstate o nejakú naozaj duševnú poruchu. Takže môžem, tam už treba nejak zbystriť zrak, že ten jedinec... Je dobre, keď takéto niečo prežíva, že sa s tým zverí niekomu. Ľudia sú rôzni aj v tom, že či sa zverujú okoliu. Sú introvertní ľudia, ktorí ani z vlastnej manželke, alebo naopak, sa nezverujú o takýchto problémoch. Vždycky lepšie aj vlastne jeden z takých základných mechanizmov psychoterapie je, že sa niekto... Lebo psychoterapia, to je taký tiež termín, čo sa tak vždycky bola, čo sa týka... Ona funguje aj prirodzene, bez toho, že by sme to nazývali psychoterapiou. Vôbec ľudské to, vzťahy. To, že nás niekto vôbec vypočuje. Jeden základný psychoterapeutický mechanizmus je, že sa niekto niekomu vyrozpráva. A tým sa mu uľahčí, tým sa on zbaví toho bremena. To je jeden prirodzený mechanizmus, ktorý teda v živote ľudí existuje. A psychoterapia ho, ako my, keď myslíme už v tom terapeutickom zmysle, tento mechanizmus využíva. Využíva aj iné mechanizmy, samozrejme, nielen toto. Ale toto je tzv. Abreakcia, aké vnútorné očistenie. A každý s tým má skúsenosti. Myslím, že keď sa dokážeme o svojom probléme nejak podeliť a keď máme niekoho, kto nás vypočuje, sa nám uľaví.
Čiže dôležité je to niekomu povedať. No a v prípade, že aj vtedy to nejak sa nedá riešiť, tak to potom samozrejme nejak môže to tak sa vyvíjať, že ten človek skončí alebo nejakým spôsobom navštívi lekára. Praktického lekára, ktorý to prvé fáze rieši sám. Však praktický lekár je skúse väčšinou, pokiaľ nie úplne začínajúci, sú to skúsení doktori, ktorí majú teda tak, ako riešia chrípky a aj vážnejšie dneska už ochorenia riešia praktickí lekári. Takisto sú praktickí lekári, ktorí majú dobré znalosti z psychiatrie. Vedia už narábať liekmi. Myslím, že oni aj ľahšie antidepresíva môžu predpisovať. Aj podávajú, aj je pre nich uvoľnené predpisovanie. Čiže sú už praktickí lekári, ktoré aj už ordinujú lieky. Ale stáva sa, že praktický lekár, keď už nejak vidí, že povedzme, už mu predpisuje nejaký benzodiazepín dlhšiu dobu alebo nejaké hypnotikum dlhšiu dobu, tak už potom, keď už sa mu to nejak nedarí alebo nejak... Že tie ťažkosti neustupujú vlastne. Ťažkosti neustupujú a nechce toho pacienta poškodiť alebo ho nejak viesť k závislosti od liekov alebo niečo podobné alebo k nejakým iným následkom nežiaducim, tak ho pošle potom špecialistovi. Alebo mu doporučí psychoterapeutické vedenie alebo priamo pacienta doporučí psychiatrovi. Keď sme hovorili o tom, že teda nechcú teda, aby ten človek sa dostal k nejakej závislosti, kedy, pán doktor, vzniká pri užívaní týchto liekov problém? Čo môže byť problém, keď naozaj sa niekto rozhodne, že nie je mi dnes dobré, ani zajtra mi nebude dobré, ani pred týždňom mi nebolo dobré, a ani o mesiac možno, a ja to budem stále riešiť tým, že si budem dávať tie benzodiazepíny a budem sa snažiť takto prežiť zo dňa na deň? No, keď sa takáto situácia predlžuje teda, a už nejakým spôsobom ovplyvňuje fungovanie toho človeka ako v práci, v rodine, tak môže to signalizovať to, že to podávanie toho benzodiazepínu už nie je účelné a že skôr už môže byť na škodu toho človeka. Tak my v dnešnej dobe sme už v inej dobe ako pred 30-40 rokmi, keď už aj v tej dobe boli, aj, teda neboli len anxiolytika, sedatíva, ale boli už aj antidepresíva, ale boli to tie antidepresíva takého toho jednoduchšieho typu, ktoré mali aj nežiaduce účinky dosť také, ktoré povedzme, keď išlo o liečbu ťažkej depresie, tak to až tak nevadilo, lebo tam, ale v dnešnej dobe už by tieto lieky boli ťažko uplatniteľné pri tých takých neťažkých depresiách, lebo jednak majú tie nežiaduce účinky, ale teda nielen v tom na tieto psychické prežívanie, ale aj v telesnom slova zmysle, že mohli poškodzovať srdce a rytmus srdcový aj iné teda obličky, teda rôzne telesné funkcie, telesné orgány. Čiže teraz sme už v inej ére, kedy sa už od tých 90. rokov až po súčasnosť už teda bola vyvinutá generácia nových typov antidepresív, ktoré sú možné užívať aj dlhodobo a ktoré, čo je dôležité, už majú nielen teda samotný antidepresívny účinok, ale tým, že boli možné ich podávať aj u ľahších typoch porúch, takže sa preukázalo, že oni majú účinok aj na úzkostné stavy. Oni sú, my sme už dneska hovoríme, že sú také širokospektrálne, že nemajú už len to uplatnenie čisto. No mnohé tie poruchy sú aj zmiešané, áno, sú vlastne čisto, úzkostom depresívne. Áno, čisto depresívnych v tom úzkom slova zmysle ľudí, ale majú uplatnenie aj u, tak už dneska je to veľká skupina takých, to sú somatoformné poruchy. Vlastne také neurotické stavy v minulosti sa to nazývalo, keď ľudia majú rozličné telesné ťažkosti, ktoré ale nemajú nejaký jasný ten telesný korelát. Keď ten pacient navštevuje špecialistov, nezistia mu nejaký vážny telesný nález, ale on má tie
Ale nie je to nejaká hlboká depresia, ale ten človek sa trápi, lebo tie povedzme, keď dostáva benzodiazepíny, tak to tak pomôže, ale nerieši to ako celkovo. Nerieši to problém. Ten problém. Čiže tam už, tam teda to nie je otázka dnešnej doby, ale už posledných 20 rokov aj viac sa uplatňujú tie nové typy antidepresív. A to je široká škála stavov, kde sa to dneska využíva. Obsedantne kompulzívna porucha, poruchy príjmu potravy, dokonca aj pri alkoholovej závislosti sú niektoré antidepresíva, pri niektorých typoch závislosti sú účinné. Čiže skutočne odborník toto vie posúdiť. Toto už vie posúdiť a vie už teda tú situáciu tak nastaviť, že keď už v dnešnej dobe psychiatr, keď sa stretne s takýmto pacientom, tak samozrejme nie vždy dá hneď antidepresívu. Musí vyhodnotiť tú situáciu a zvážiť, či u tohto pacienta pôjde o krátkodobé nejaké liečenie, kde je istá perspektíva, že to sa v priebehu krátkej doby vyrieši. Tak tam sa nepúšťame z pravidla do nastavovania na antidepresívum. Lebo nastavovanie na antidepresívum je vecou viacerých týždňov. A kde nevieme presne, či sa to podarí, lebo niektorí ľudia sú, najmä tie úvodné týždne bývajú pre toho pacienta ťažšie. Sa im zhorší stav. Ten pozitívny efekt sa dostavuje až po niekoľkých týždňoch. Po dvoch, troch, po mesiaci. Niekedy až po mesiaci povie pacient, aha, to zrazu naskočí to. Čiže čiže my nastavujeme na antidepresíva, keď už vidíme, že to je dlhodobejšie, kde je perspektíva dlhodobejšieho, tak tam už od začiatku má to význam. A kde to takto nevyhodnotíme, tak ani netreba sa do toho púšťať veľmi, lebo pacient sa zlákne. Tam, kde to antidepresívu nemá svoje opodstatnenie, by som to prirovnal k takému, že keď kľúčom ideme do zámku, tak vieme, že aby to fungovalo, teda aby sa otvorili dvere, tak ten kľúč ako keby musí tam tak zapadnúť. Vidíme, že kľúč má tie drážky, tak presne musí do toho zapadnúť. Tak je to aj s tým liekom. Ten, keď nezapadne, a to sú rôzne receptory v mozgu, ten liek, keď nezapadne do toho ako kľúč do zámky, tak ten liek potom robíš oštaru tomu pacientovi. Mm-hmm. Vyrába tie nežiaduce účinky a nemá to význam trápiť toho pacienta. Na začiatku je jednoduché to odhadnúť. My sa občas aj pomýlime, lebo to si vyžaduje aj také podrobnejšie vyšetrenie, aj skúsenosť, aby tomu pacientovi bol liek koordinovaný s tým, že s veľkou pravdepodobnosťou to tam bude fungovať. Pán doktor, čo keď napríklad ku vám príde pacient, alebo teda sú ľudia, ktorí napríklad bez toho benzodiazepínu nevedia ráno vyjsť z domu? Poznám prípad človeka, ktorý skutočne, keď si ten liek zabudne, s tým, že by si ho mal cez deň dať, on sa musí vrátiť domov, pretože sa jednoducho bojí bez toho vyjsť na ulicu. Alebo čo ak sú ľudia, ktorí naozaj proste prídu ku vám a povedia, ja toto užívam roky. A užívam viac, než som užíval a už mi to nepomáha. Stále mám úzkosť, stále sa cítim zle. Čo s takýmito ľuďmi, ktorí už majú tento návyk? No, isté sa stretávame s ľuďmi, ktorí v prípade, že sú to povedzme benzodiazepíny, tieto lieky, tak sú rôzne stratégie, tak ako sa k tomu postaviť, tak jednak musíme zvážiť a nejak odhadnúť, že či sa u toho človeka naozaj vyvíja závislosť. Nie vždy to tomu je tak. Sa odlišujeme od seba ľudia. To sú tie babičky, čo sme spomínali, babičky, že žili. Že máme rôzny ten potenciál adiktívny, že nie každý. Sú aj ľudia, ktorí môžu chodiť každý deň do krčmy, ale nestanú sa závislými od alkoholu. A je podobne to aj s liekmi. Nestanú sa závislými. Nie je tam ten potenciál zvyšovania. Ale už keď, je to už niečo také, ako vy ste povedala, že už z rána to je, tam už to má tie
charakteristiky, tak tam musíme zvažovať, že čo je to, v akom veku je ten človek. Čo robí, čo je jeho zamestnanie, jeho perspektíva životná, že či teda, keď je to, že či teda pokúsime sa do toho nejakým spôsobom zasiahnuť. Samozrejme, vždy to musí byť so súhlasom toho pacienta. To nie vždy je také samozrejme. Čiže mnohí pacienti nechcú to meniť, tie logicky, svoje návyky. Tie sa cítia vďaka tomu lepšie. Boja sa toho nejak. Nemajú odvahu teraz, alebo aj nechcú vôbec ísť psychiatrovi. Alebo nechcú tým, nejak už si, no už sa nejak trápia takto. A sú to, môže to trvať aj 10 ročia, čo takto všeliako sa trápia. No, ale keď niekto teda do toho chce ísť a súhlasia, chce s tým niečo spraviť, tak už tak musíme posúdiť, čo je pre toho človeka najlepšie. Keď je to človek už vo vyššom veku, tak tam musíme naozaj, že či tam to má význam nejak veľmi zasahovať do toho. Či tú psychiku my nerozhádžeme a či tam nespravíme viac škody než úžitku, že teraz to tam ideme pomeniť. Tak pokiaľ je to človek, ktorý je ešte taký, by som povedal, aj telesne, biologicky ešte, ten jeho potenciál je priateľný, že povedzme, že je to ešte silný človek, mladý. Silnejší aj fyzicky, takže ktorý zniesie aj nejakú nepohodlie možno? A nejaké abstinenčné príznaky. Musíme zvážiť, či aj vôbec, kde on žije, či žije sám, alebo či žije v nejakej spoločnosti, rodine. Musíme zvážiť všetky tie okolnosti, aj jeho telesné zdravie. Tak ak tam je takýto nejaký bludný kruh, tak sa snažíme do toho nejak vniknúť. Tak jednou z tých možností, že tam sa pokúsime dať to antidepresívum, ktoré teda často je istým riešením, že dojde k tomu, že tie prestane tá tendencia nadužívať tie benzodiazepíny. Sú prípady a nie ich málo, keď nám prekvapený pacient alebo pacientka po mesiaci povedia, a to je ten veľmi pozitívny prípad, pani sestrička alebo pán doktor, že zaujímavá vec sa stala, ja už tie lexavriny ani nepotrebujem. Mne stačí už, keď mi dávate tento liek, a ja už aj lepšie spím, ja už tieto lieky, ja mám balenie ešte, čo ste mi predpísali pred 4 mesiacmi, ja už len niekedy si zoberiem. Čiže nie je málo prípadov, kde sa podarí toto nejak ovplyvniť, ale nevždy to je ten, samozrejme, už ako je to našej činnosti ľudské, nevždy sa darí. Sú tam potom prekážky také, že nie je to ten prípad, kde by ten kľúč zapadol do toho. Že sa nedarí nájsť ten správny liek. Nedarí sa. To sú tí ľudia, kde to užívanie toho návykového lieku a ten spôsob života je súvisí s ich typom osobnosti. Hej, s ich štruktúrou osobnosti. Kde mi veľké zázraky z hľadiska veľmi biologickej psychiatrie, to znamená, nespravíme. Tak u takýchto ľudí sa snažíme predsa len nejak vyregulovať ten konzum. Sú potom, to vedia ľudia, aj nie teda lekári, že sú aj anxiolitika, ktoré sú nenávykové, ktoré majú iné chemické zloženie. Len žiaľ, keď niekto 20 rokov nadužíva benzodiazepíny, je dosť naivné si myslieť, že teraz, keď ho prehodíme na nejaké nenávykové, že to bude fungovať. On to chvíľku poberie, ale keď mu my nepredpíšeme to anxiolitiku, tak on si ho zoženie. Toto ľudia zrejme naozaj aj robia, že pokutne to zháňajú. Dneska tým, že sa aj zlepšuje tá technika zaznamenávania údajov, dneska je dobré, je užitočné, že dneska si vieme v registri
liek u pacienta konkrétneho, nájsť, aké lieky mu boli predpísané. Stáva sa, stáva sa niekedy, keď to nemáme čas tak sledovať, že si to vyhľadáme a my zistíme, že on mal nejaké benzodiazepinové anxiolitikum predpísané u piatich lekárov. Krátkej dobe. Čiže, no, ale dneska už vieme tomu, aspoň vieme to kontrolovať. A snažíme sa, pokiaľ sa dá, o to, aby ten pacient, pokiaľ sa chce liečiť, povedzme, je zaregistrovaný v ambulancii, tak aj ho upozorníme na to, že pokiaľ sa on chce liečiť, tak nech si je vedomý toho, že my to budeme trošku sledovať. A že nie je nepripustné, aby on potom tak nejak tajne si dával ten liek predpisovať aj inde, lebo to my zistíme. No samozrejme, aj to sa dá obísť. Pacienti si vedia zohnať ten liek. Aj hej, dá mu to niekto iný, niekto komu to predpíšu. Dá, alebo kúpi si to, alebo má známu lekárničku. Teda nejakým spôsobom, ale si niekom, to zoženie. Od niekoho si to zoženie. Mm-hmm. Čiže nevždy sa to dá. To asi není celkom riešiteľné, ale teda snažíme sa, no a keď už vidíme, že tá povaha, tá osobnosť, tak potom smerujeme toho pacienta, aby sa podrobil nejakému psychoterapeutickému vedeniu, čo tiež nie je v tejto dnešnej dobe také jednoduché. Pretože psychoterapeutov je málo. Sú drahí. To je ako so zubármi. Všetka češa, každý potrebujeme zubára, ale není zubár v takom zmysle k dispozícii, že ukážeme kartu poistenca a teraz nám spraví zuby. Aj zubári majú istú nejaký podiel pacientov na poisťovňu, ale ako už teda vieme, tak keď nás bolia zuby, sme ochotní za to zaplatiť. No. Čiže a podobné to je s psychológmi, ktorí majú nejakú poisťovňu, ale vo väčšine to ide. A musíme to, teda ja to chápem ako lekár, ten psychológ, on musí tiež niečo žiť, jasné. On nemôže, ale sú kraje, bohužiaľ, kde skutočne aj tí psychoterapeuti, čaká sa na psychoterapiu 2-3 mesiace. Áno, čo áno. A sú ľudia, ktorí nemajú prostriedky, nemajú peniaze. Nie, celé Slovensko není Bratislava, kde je predsa len mnoho ľudí, čo finančne sú schopní sa takéto služby zabezpečiť, ale my si musí predstaviť, že sú regióny, kde ľudia naozaj, kde rozmýšľajú, že čo si kúpia na jedenie a nie, aby platili psychoterapiu. No. Čiže tam potom tá psychoterapia viazne. No. Pán doktor, čo napríklad s ľuďmi, alebo čo vtedy, ak sú ľudia, ktorí im tie tabletky ako keby nestačia a používajú zároveň aj to, čo sme spomínali predtým, že zapijajú tabletky alkoholom? To sa vyskytuje samozrejme. To je potom už asi náročnejšie. Môže vzniknúť, alebo môžeme si povedať možno nejaké rizika tohto, čo sa týka neviem, tela. Poškodzuje to napríklad mozog? Takéto niečo? Tieto dve látky, keď sa súbežne dávajú, tak sa vzájomne potenciuje ich účinok a samozrejme sa zvýrazňujú tie negatívne efekty. Tak vieme, teda čo taký chronický alkoholík, ako jeho telesné zdravie sa vyvíja. Okrem toho, že si poškodzuje pečeň, tak to není jediný orgán, ktorý negatívne je ovplyvňovaný, ale to sa týka celého tela aj mozgu. Tak vyvíja sa postupne taká demencia alkoholická. No a samozrejme aj aj anxiolitika pri takom nadmernom a dlhodobom a nekontrolovanom užívaní nerobí. Nechcel by som to povedať, že niekde sa to aj uvádza, že priamo môže vyrobiť demenciu. Ja si to zase nemyslím v tom dlhodobom zmysle, že by to, ale nenapomáha
nejakej zdravému fungovaniu, mozgu. Nemôžeme povedať, že to je prospešné z dlhodobého hľadiska. Zas netreba ľudí strašiť, že keď berú nejaké benzodiazepiny, že teraz dementní budú. A to zase tiež nie je, ale samozrejme to sa prejavuje u ľudí, ktorí majú aj iné dispozície k tomu. Ale to miešanie, to je ale niečo, čo sa skôr teda vyskytuje, čo ja teda vidím z praxe, že veľký konzum benzodiazepínov je u ľudí, ktorí teda zneužívajú alkohol. Ale nie je to v tom zmysle, že by spolu to konzumovali. Ale raz jedno, raz druhé. Ale alkohol, máme s tým väčšina ľudí skúsenosť, čo sa robí s našim telom. Teda alkohol, aj s vekom, potom je to ešte výraznejší. Tak my keď si dáme nehovorím teraz také veľmi také striedme množstvo, ale trošku viacej, tak tých pár hodín je to v poriadku, sa uvoľníme, všetko v poriadku, ale A to je skúsenosť, čo neznamená, že sme závislí, ale poznáme to. Že potom ale na druhý deň, o niekoľko hodín, začneme pociťovať búšenie srdca, napätie vnútorné sa objaví. No a človek to ako rieši? Tak zvýšená, najvyššia spotreba benzodiazepínov je práve u ľudí, ktorí škodlivým spôsobom konzumujú alkohol. Lebo tým liekmi si potom kompenzujú tie stavy, ktoré sú potom vlastne. Vyvolá. A potom ale oni... Čiže vzniká taký začarovaný kruh. Že oni dajú tie lieky, ale vedia aj to, oni aj vedia, že keď si znovu dajú alkohol, že znovu budú lieky potrebovať, ale nemajú tú sílu odolať alebo nejakým spôsobom vyhnúť sa tomu alkoholu a vzniká taký blúdny kruh. Máte skúsenosť, pán doktor, že toto nadužívanie benzodiazepínov alebo je aj u mladých ľudí? Je to... No, myslím, že aj áno. To nie je záležitosť strednej alebo staršej generácie, ale je to záležitosť. A u mladých ľudí sa snažíme zvlášť byť taký ostražitý. A keď sa jedná o mladého človeka, teda myslím tým človeka po 20-ke, po 30-ke, ktorý teda má nejaký sklon, tendenciu k dlhodobému užívaniu, tak tam sa pokúšame to nejak ovplyvniť, nejak to zredukovať, alebo nejakým spôsobom to otočiť, aby tie lieky, aby ten jedinec nebudoval teda nejakú závislosť od týchto liekov. Čiže otázka je niekedy, ktorá vyvstane, že čo je lepšie, či piť alkohol alebo brať lieky. To si niektorí kladú, že... Teda sa ja vás som, pýtajú, či je lepšie jedno alebo druhé. Ja som teda prestal piť, povie. Uh-huh. No ale nemohol som, potom si musím dať liek. Ale už, no, na čo je vlastne lepšie? No tak samozrejme, že tá Sofína voľba. Lieková... Kde som povedal, ten spôsob života s liekom, ja si myslím, že je o niečo lepší, mm-hmm. pokiaľ to človek nejak drží v nejakých hraniciach, predsa len ten alkohol viac ničí vôbec toho človeka. Aj. No, ale nehovorím, že to je dobré. No. Ono tu asi platí tak, ako pri tom alkohole, že ono je to dobrý sluha, ale zlý pán. Áno, aj ten liek. Ale keď sa jedná u mladých ľudí, tak sa snažíme potom to nejakým spôsobom usmerniť a redukovať. A to sú potom ale dlhodobé procesy. Čo, keď niekto chce sa s tým vysporiadať, tak neznamená to, že raz príde k lekárovi a už to nejak sa vyrieši, ale je to dlhodobé. Ľudia sú milovníci rýchlych riešení, čakajú, že proste bude hneď lepšie. Taká, áno, že ľudia čakajú hneď výsledok. Ale psychiatér a jeho práca sa alebo je niečo iné ako ísť zubárovi. Že tam ten výsledok... Je to beh na dlhú trať. Väčšinou ide o beh na dlhú trať. Čo je ešte, čo sa aj tak uvádza, že je málo psychiatrov a sú dlhé čakacie doby, tak, ale keď niekto chce, sa dostane k tomu psychiatrovi a sú
tí psychiatri, je to, tá služba je zabezpečená teda štátom v zmysle, že nemusia platiť. No. Pokiaľ nechcú niečo špeciálne, ako napríklad pacient povie, že ja chcem hypnózu, tak jednak hypnózu málo kto ovláda v dnešnej dobe. Sú niektorí kolegovia, čo, ale to sú špeciálne veci. Ale pokiaľ on nejakú štandardnú službu teda očakáva, tak z pravidla je to, je to pokryté poisťovňou. Ale možno, že naozaj je fajn povedať, že ak sa tie ťažkosti u toho človeka opakujú, nie je asi dobrý nápad riešiť to mesiace a roky nejakými takýmito liekmi. No, asi potom treba naozaj zájsť k tomu odborníkovi. Tak asi áno. A tak to, že, to dle, že to ľudia to, sa s tým trápia dlhé roky, to je realita. To, tomu sa my nevyhneme. Ľudia majú istý ostych ísť psychiatrovi. Nechcú to nejak. Tája to a trápia sa s tým. Ale žijú, no tak nemôžeme povedať. Žijú, že, áno. Že, sú, trápia sa, no ale môže potom niečo do ich života zasiahnuť, čo ich trošku im zmení, ten štýl života, povedzme nejaký úraz, choroba, alebo iná udalosť v rodine, alebo niečo. Môže niekedy, že znamená to, že ten človek aj prirodzenými takými cestami životnými niekedy sa to zmení. Netreba si myslieť, že len lekár, len to môže... Asi tá najväčšia sila aj slabosť je v tom človeku samotnému. Je v tom človeku a už potom ako to my berieme život ako taký od toho. Ale niekedy zásahmi rôznymi... tých vonkajších okolností. Vonkajších okolností sa človek zmení ten štýl života, životosprávu. A nemusí to byť len k horšiemu, ale aj k lepšiemu. A môže to byť aj k lepšiemu. S týmito ozdravnými procesmi, ktoré fungujú už akokoľvek, v akejkoľvek situácii, tie fungujú. A nie, my nemôžeme mať, že, tak, alebo tí, čo pracujú v tejto oblasti, že len oni vedia. Nie. Niekedy človeku pomôže iný človek, ktorý je mu blízky a ktorý teda, on môže sa dostať do nejakej vplyv dobrých ľudí, ktorí nejak, on si ten môže osvojiť ich štýl života. Čiže rôzne zásahy. Nevždy to musí byť lekár, psychiatr. To ďaleka sa nedá povedať. A zase sú na druhej strane ľudia, ktorým pomohli psychiatri, pomohla im antidepresívna liečba. Samozrejme, že by som ja hovoril proti sebe. Nie, psychiatr samozrejme vie. Ja si myslím, že keď by som to porovnal aj s inými medicínskymi odbormi, tak, lebo ľudia majú takú predstavu laickú, že tie psychické choroby alebo poruchy, že to je vlastne, to nikto nevie. Že to je vlastne vymyslené tak trochu. Alebo je to vymyslené, alebo je to tak nejasné, že to nikto nevie. Ale nie je nevie. To pravda. Že to sa proste tam to je, tak sa len tápe a že to tam nepomáha. Tak, ale ja, keď už som mám aj istý život lekára za sebou, aj vôbec vidím ako v iných odboroch, celá medicína, sú efektívne odbory, to sú chirurgické, kde proste, to je, áno, že to je zásah mechanický, sa zareže, odreže, mechanický zásah, ktorý to je. Ale keď berieme tú internú a psychiatriu ako súčasť internej medicíny, kde sa lieči na základe liekov a nie priamo tým zásahom, tak celá medicína je zahalená rúškom mnohých tajomstiev a psychiatria tam není až tak zlé. Samozrejme tie moderné lieky, postupy vedia zasiahnuť do toho chorobného procesu. A vieme mnohým ľuďom pomôcť. To isté, že sú ťažké duševné choroby, kde ľudia sú invalidizovaní a kde by sme klamali, keby sme povedali, že sa vylieči človek, vráti sa do života. Nechcem to takto. Ale sú stavy, kde sa liekmi aj inými liečebnými prostriedkami dá veľmi ľuďom pomôcť. A skutočne nemusia trpieť. A nemusia trpieť. Dá sa zastaviť utrpenie. A, čiže tá možnosť, ktorá je aj touto lekárskou cestou je v súčasnosti je veľmi teda pokročilá v porovnaní s minulými obdobiami. Takže tým chcem ľudí nejak upokojiť, že nie je to tak, že by
psychiatria bola niečo úplne tak na okraji, čo len tak nejak. Ona nie, ona má, teda tá liečba je sofistikovaná, ten vývoj liekov, to nebolo len tak, to firmy, ktoré vyvíjali tie lieky, proste to, do toho investovali obrovské prostriedky, to sú sofistikované modely, proste ako to, ten mozog funguje. Dá sa naozaj povedať, že tá moderná psychiatria zachraňuje životy. To je založené mnoho na tom, a to je, porovnám to s onkologickými liekmi, alebo sme teraz nedávno boli svedkami, jak sa tie vakcíny prebehu pol roka, roka, proste ten ohromný teda ten vedecký zásah a to úsilie tých firm. Čiže tam tieto takéto procesy aj v iných odboroch fungujú a fungovali a priniesli veľké teda možnosti a naozaj tá kvalita života a vôbec merať, že toto je potom ďalšia jedna taká, by som povedal, že človek to môže si zle interpretovať, že vysoká spotreba liekov. Teda to nemyslím anxiolytik, ale hlavne antidepresív, že to poukazuje, že jak to zdravie sa zhoršuje. Nie, práve že to poukazuje to, že ten človek má k týmto liekom prístup, že a čím aj tak sa to hodnotí, že čím viacej sa spotrebujú antidepresíva napríklad, čo sa považuje za taký zdravý spôsob liečby, tým je to lepšie pre tú spoločnosť. Nemyslíme si, že Slovensko má nejaké veľké popredné postavenie spotreby antidepresív, to je omyl. Slovensko je pod priemerom. Pod tým množstvom, ktoré by mali ľudia u nás užívať. Čiže to nie je také, že Slovensko, už iné je možno, že spotreba benzodiazepíno, ale to tiež nie je také katastrofálne. No. Ale čiže ten úkaz, to, že sa zvyšuje spotreba antidepresív, poukazuje aj teda na to, že je lepší prístup psychiatrom, že sú tie lieky lacnejšie, že ten pacient sa k ním dostane a že ich môže užívať. Dneska sú lieky, ktoré sú, keď sa pamätám, pred 20 rokmi, to boli obrovské sumy, čo tie lieky stáli, ale dneska už tým, aj že sú tie generické teda lieky, už tá cena je prístupná. Teda to je možné. Ten človek, teda myslíme na našu krajinu, sa dostane k tomu lieku. Dneska nikto nemôže povedať, že on sa nedostane k antidepresívu. Lebo naozaj je to už iné. Teda tá starostlivosť psychiatrická má iné slabiny, ale skutočne tie liekom sa ľudia dostanú. Naozaj predpisujú aj všeobecní lekári. Áno. A možno skutočne treba ľudí povzbudiť, aby sa nebali, aby sa to tomu lekárovi povedali. Nebrali to tak, že keď oni berú nejaké antidepresívum, že to je taká katastrofa. Alebo že sú blázni. Že sú blázni. To vôbec neznamená. Práve ten liek a sú teda tie štúdie poukazujú na to, že to na rozdiel od benzodiazepínov, že antidepresíva dlhodobé užívanie nepoškodzuje mozog. Naopak, má ochranné faktory, nielen pre duševné, ale aj telesné zdravie. Som počul také pekné prirovnanie, niekto to nazval sadrou. Že keď akože si zlomíte nohu, nepôjdete na nej tancovať. Áno. A keď má človek naozaj takéto duševné problémy alebo problémy s depresiami alebo s podobnými stavmi, tak tie antidepresíva sú ako keby takou sadrou, ktorá mu pomôže. S tou ochranou, povedzme aj z hľadiska, keď vieme, že stres je taký faktor, ktorý aj zvyšuje chorobnosť kardiovaskulárne. Aj to antidepresívum chráni, že ten človek aby bol vystavený týmto vplyvom. Čiže vlastne po telesnej stránke to má význam. Aj z hľadiska života, aj predlženia života. Čiže to vôbec neplatí už dneska. Že to je zlé nejaká. To, keď sa niekto dozvie, že ja berem nejaké antidepresívum, že to už nie, to vôbec neznamená. Takže treba to brať naozaj ako pomoc. Tak končíme s dobrou správou. Pán doktor, ja vám veľmi pekne ďakujem za návštevu. Želám na všetkým v tomto predvianočnom čase čo najviac pokoja. Ďakujem aj vám, ja prajem všetko dobré. A veľmi pekne ďakujem, že ste prišli. Ďakujem že ste si našli čas. Ďakujem aj ja. Všetko dobré.